No a sodu bikarbonu je strašne hrdzavá. Chce sa tu ďalší pionier. Čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa. V tomto videu vlastne bude návod, ako vyčistiť nádrž, keď máte hrdzavú nádrž, napríklad na pionierovi, babete alebo na hociakej starej motorke, kde máte plechovú nádrž. Ja tu mám kyselinu citrónov a sodu bikarbonu. Soda bikarbona slúži ako neutralizácia vlastne, aby vám naspäť tá nádrž nezhrdzavela. Táto nádrž je, nevidno to, ale je strašne hrdzavá. Je to z pioniera, je aj obrúsená, lebo teraz robím jedného pioniera a treba, aby bola takto podopretá, aby bola v rovine, aby sa vám nevylievala vlastne voda. Dajte si okolo toho niečo, aby ste si to nezašpinili. A vlastne dole musí byť zapchaté. Nejakým starým kohútikom si to zapchajte, aby sa vám nezničil zbytočne ten nový, lebo to zvykne rozožierať tá kyselina citrónová. Vlastne, takže tie gumičky, čo máte v tom kohútiku, vám rozožierať. Takže takéto staré si tam dajte, aby ste to zapchali. Horné tiež musíte mať zapchaté, keď budete vlastne buľkať, aby sa vám to zmiešalo. Ja dám 4 takéto sáčky kyseliny citrónovej. Má to 20 gramov jeden sáčok, takže 80 gramov stačí. Tak do 3/4 horúcej vody prebuľkať a nechať pôsobiť aspoň pol dňa. A ešte ak nemáš odber na tomto kanáli, tak určite ho tam daj, lebo ako môžete vidieť, chce sa tu ďalší pionier. Tu je motor, tu sú diely nejaké, takže toto je ešte ďalší pionier. Tu vám môžem trošička ukázať tú babetu, čo vlastne vyjde na ňu renovácia. To je moja nová babeta, tu sú ďalšie motorky, takže fakt sa máte na čo tešiť. A teraz už poďme na samotné čistenie nádrže. Takto, väčšinou vám to vyjde na tak 2,5 konvice, ja mám 1,7 litra maximálne, tu môžete napúšťať do tejto, takže tak 2 konvice dať, aby bolo do 3/4 vody. A keď už máte jednu konvicu tak vyliatú, tak už tam môžete sypať všetky sáčky a potom dolejete ešte ďalšiu. Takže takto kyselina citrónová a na potom soda bikarbona, to si zatiaľ odložíme. A ideme tam sypať tieto sáčky. Takže všetky sáčky máme vysypané dnuka v nádrži. A teraz si ideme preváriť ďalšiu konvicu, takže toto vám už nebudem točiť, to viete už ako sa má robiť. Hlavne, aby vám dole toto tesnilo, aby vám vlastne nepretekla tá voda. Je to pekne horúce. Dnuka je tá kyselina, už to začína pôsobiť, len to treba vlastne teraz trochu premiešať a tak dať druhú konvicu. Dobre, takže toto vám nemusím točiť. A teraz vám ukážem až ten finálny výsledok. Takže teraz tam mám už druhú konvicu naliatu. Takže teraz som to aj premiešal troška. Tak to zoberte nádrž a trošku potrepajte. Vlastne, aby sa to premiešalo. Tá kyselina s vodou a nechajte pôsobiť možno pol dňa, deň. Takže môžete to vylieť a dať na takú istú dlhú dobu tú sodu bikarbonu. To si ešte celé ukážeme. Takže teraz čakáme, kým vlastne sa to vyčistí.